A veľmi som sa toho bál. Bol som dosť na dne. Jak poznáte, že jste do někoho zamilovaný? Že keď sa na vás ten človek pozrie, tak sa vám vnútri úplne rozžiari celé vaše vnútro, zahreje vás pocit tepla. Keď sa na vás usmeje ten človek, tak to je úplne, že ohňostroje začnú vo vás vnútri. Ale je to veľmi abstraktný pojem a veľmi individuálny, tak to vnímam ja, vy to môžete vnímať úplne inak. Kdyby byl uplynulý rok vašeho života sfilmován, jaký by byl název toho filmu? Zrod Fénixa, tak by sa volal. A beriem to tak preto, lebo som minulý rok absolútne zmenil svoju tvorbu na YouTube hlavne. A veľmi som sa toho bál. Bol som dosť na dne, ale vďaka tej novej tvorbe a novému mindsetu sa to podarilo opäť prebudiť. Takže Fénix, keď je starý, tak vzplane, zhorí, ale z toho popola sa narodí nový Fénix. Tak preto by som tomu dal takýto názov.